si v pohode. Teraz ideme niekde tam. Tie kominy by bol ideál. Ešte rovno. Tieto kominy by bol ideál, ale neviem ako sa tam dostať. Poďme radšej ďalej. Táto strecha má že 800 metrov. Tak, niečo tam nájdeme. Takže táto audinka nám práve ukázala, že máme ísť za ňou. Že máme ísť za ňou. Som zvedavý, čo z toho bude. Ďakujem krásne, máme čo. Deal úspešný, pašovanie marihuany. Presne tak. Prebehlo poda plávom. No. Bez najbež. Nemôžeme tam vojsť na bicykle, lebo je to dopravný prostriedok. Ale peši tam není zakázaný vstup. Ja to vidím tak, Peťo. Občan môže robiť všetko, čo mu zákony nezakazujú. Aspoň tak sa píše v ústave. Sa blížme k destinácii. Vy mi nemôžete zakázať tu nájsť. Až tam je súkromný pomoc. Ej, alebo až tam. Alebo až tam. Tunak nie. Tunak môžeme ísť, to je verejná komunikácia. To je úplná pohoda. Áno. Peši, hej, na bicykli nie. Tak, úloha číslo 1. Niekde si zamknúť bicykle. Ale škodovečko stará. Ja by som to dal tam dozadu. A ty myslíš, že toto tunak funkčné je? Teraz nie. Tak, toto je, po čom budeme chodiť. Strecha, takéto potrubia. Ešte hnusnejšie potrubia. Užšie, vyššie a nebezpečnejšie. No. Asi sa máte na čo tešiť. Tak teraz potrebujeme nájsť, že ako sa dostaneme hore. Pozor, opatrne. Safety first. Presne tak. Tak tady to asi vidíme hore. Pôjdeme ďalej. Po tomto krásnom potrubí. Veď ale tam sa dostaneš iba na tamtú strechu. Tady to nie. Tady chceš ísť? Chceme ísť tam alebo tu? To je otázka, na ktorú odpoveď nepoznám. Tak ideme obiť. Ty ideš, tady ja idem, tady to ja sa mám. To znie ako dobrý nápad. Dobre, poďme hore. Nie, to dobrý nápad. Aha, mačka, stejno. Tak ju zajebem. Vieš o tom, že tunak je rebrík? Kde? Tu. My nepotrebujeme rebrík, poď. Poď, máš parádny uhol. Lez rýchlejšie trochu. Prepáč, no. A teraz, ktorou stranou? To správno. Poďme tam. Poďme, dobre. Tak to máme dlhú cestu pred sebou. Ani nevidno koniec. Toto sú asi najlepšie strechy v Martine. Fakt, že dá sa tu ísť hodiny a hodiny. Som tu prvýkrát v živote. Mám nápad. Zoberiem prosím ťa ruksak. Nie som ani trochu rozcvičený, ale poďme na to. Oh. Fuj. Ešte, že som zastal, ty kokos. Pekne. Idem ďalej. No tak sem nejdem. Ty jebe. Čo teraz? Tože fakt nechutné, ty kokos. Jedno zo základných pravidel parkouru. Vždy si skontroluj povrch. A to kam ideš. To som ja neurobil a skoro som odtiaľto išiel dole. Z toho sa ponaučte, z mojich sprostých chýb. Ale vieš, teraz ja mám problém, že sa tam nejak dostať. Asi vylez hora a prejdi to. To je dole. Má slab? No. Tu už slnko zapadá, to ríti. Ale idylický večer. Teraz dáme iba kúsok a na budúce celé, čo ty na to?
tá strecha ide až po tie obrovské kominy vzadu. Uj, ako je to ďaleko. Pozri sa, tam tu je koniec. O, to ide potom doľava. Hej. Mhm. Že čakáš na mňa, že mám ešte. Pôjdeme. Pozri sa, kam máš. Celé toto. Úplne dozadu. No tam ideme. A už ho ide dole. Ešte, že ti nesvieti baterka. Počujeme to, čo si urobil teda? Zase ideme preliezať tady to. Jak keby sme robili nebezpečné veci. Vôbec nerobí. Čo? To by som dož prešiel takto. Tu na keď sa natiahneš. Natiahol som krok. Ty si tam dal nohu. Ty si jebnutý. Fuj. Zaujímavú taktiku si vyberal. Späťme. Inak, bojím sa výšok. Poďme skúsiť prejsť na budovu už. Nech ideme aj po streche, nielen po tomto. Dobre. Dobrý pán, ja si to. Je to super. A to iba kráčame. Som čakal, že tu budú nejaké väčšie misie, ako prekážky ja a tak. Ja nepotrebujem, že extrémne parkour. Ja týmto, že som tu nejak sa prekonávam teraz, lebo ja akože mám to na strach zvyšok. To je luxus. To si v pohode. Škoda, že som to nenatočil. Prečo na to vstúpil? Ja som sa nepozeral. No nič, poďme ďalej. Som sa ponaučil aspoň. Som sa pozeral na to, aby som sa nezachytil niečo. Prečo tu som skoro spadol. Ok, čiže dve pravidlá. Vždy si skontroluj povrch. A vždy sa pozeraj pod nohy. Lebo dopadneš zle. Ako som mohol ja. Počkaj, tady to doprava by sa nedalo ísť na tú strechu. Podľa mňa je dosť možno, že hej. Je tu rebrík. Kamo, daj sa dá ísť na tú strechu. Let's fucking go. Poďme našlo. A prejdi po tých konštrukciách asi k tomu rebríku. To bude najlepšie. OK, teraz to začne byť zaujímavé. Prejdi doprava. Ak sa ti dá. To sa nedá, ja sa teda neprepchám. Ale to neviem, že či sa odvážim teda prejsť. OK, ja viem kade. Ak chceš, tak poď späť hore. Ak nie, tak to obiť. Nie, idem dole. Mám cestu. Keď ja išiel ten blázen? To je hnusné. Fuj.
ona ma nevidela. Všetko v pohode. Ruksak ti hodím. Hop. Ale čo si si nebol? Čo čo? Ojebal si si troška to nohu. Troška, no. A ten týpek bol kde? Kámo. Tade som liezol a tá babka... Pôjme asi na druhú stranu, lebo ona tam bude kempiť. Čo? Ilegálna sloboda, či ako? Ilegálna sloboda, brácho. This is why I do this shit, you know? Fear and adrenaline and rush and stress makes these type of moments feel like... I got scars underneath tattoos. Might be dumb, but I'm not confused. I don't work, but I got my use. Do no harm. Dneska celkom koniec. Pojeme späť. Slnko zapadlo. Pozri sa, tu sú ďalšie strechy a ďalšie mosty. Jak to pozrieť? Na mosty? Je to most toto? Pojme sa. No, daj. Shining bright, but I'm dressed in black. Go too far, but I make it back. Tak bezpečnejšie a rýchlejšie to niekedy s vonkajškou, ako vnútraškou. Ty si potom vydozím takové rány. No. Dobrý nápad. Been some time, but I make the news. Don't put me. On my own, but I do not lose. Always calm when I make them snap. Settle down, but I don't, I'm back. Mask on me, but I do not act. Took a hit, but I do not crack. Go too far, but I make it back. Go too far, but I make it last. They don't know, but I make it back. Got nobody I need to ask. Go too far, but I make it back. Shout at me, but I won't distract. But I make it back. Nothing shook, but I stay intact. Go too far, but I make it back. Got my ball, I don't need the map. Off the road, but I make it back. Know my place, but I got no flag. Go too far, but I make it back. Ciao.